Dobrý deň, veľmi sa teším, že môžem byť na tejto skvelej akcii na Zochovej chate priamo nad Modrou, nedaleko Pezínka v Bratislavskom kraji. Ako bratislavčan, rodený Lamačan, môžem si dnes vychutnať atmosféru nie len so stovkami ľudí, podporovateľov a s kolegami, ale aj s vlastnými deťmi, pretože konečne, samozrejme ich nemôžem brávať na výjazdy. Posledné týždne máme za sebou výjazdy po celom Slovensku medzi tisícmi ľudí. Dnes konečne z Lamača po 3/4 hodine som sa dostal na túto skvelú, rodinnú, kultúrnu, spoločenskú akciu sem na Zochovú chatu. To prijatie je opäť veľmi srdečné. Samozrejme môžeme povedať, že áno, Bratislava nie je len liberálna, nie je len pravicová. Stretávame sa s tým konec koncov už posledné týždne na niektorých akciách v Bratislavskom kraji. Bratislavčania majú veľmi rôzne názory a takisto mnohí z nich majú sociálne cítenie, čo mám napríklad ja a samozrejme kolegovia, s ktorými sme dnes vystúpili, privítali ľudí a zhovárali sa dnešné sobotné popoludnie so stovkami z nich. Prečo kandidujem? Prvýkrát kandidujem a som na kandidátke práve Smeru Slovenská sociálna demokracia. Je to po týchto 3,5 rokoch, je to asi v prvom rade z toho dôvodu, že mám dojem, že politika a mnohí politici, najmä tí, čo vládli posledné 3,5 roka, sú odtrhnutí od reality bežných ľudí celého Slovenska, ale aj, dovolím si povedať, väčšiny Bratislavčanov a ich chlebových reálnych problémov. Ako človek pochádzajúci najprv z umeleckého prostredia a potom z reklamného, biznisového, komerčného sektoru som nakoniec práve z pohnutky tej, že musíme niečo robiť so sociálnou politikou, s trhom práce, so zamestnanosťou, s ochranou zamestnancov na Slovensku, so mzdami. Skončil v roku 2007 na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny ako šéf komunikácie, neskôr ako poradca. Po dvojročnej anabáze s primátorom Bratislavy, ľavičiarom Milanom Vtáčnikom som sa na ministerstvo opäť vrátil do pozície šéfa komunikácie na ďalších 8 rokov až do roku 2020. To znamená, dovolím si povedať, že dnes v svojom veku mám pocit, že mám čo ponúknuť Slovensku a jeho občanom, všetkým seniorom, rodinám s deťmi, zamestnaným, nezamestnaným ľuďom s rôznymi znevýhodneniami, pretože so skúsenosťami z komerčnej sféry, z manažovania z rôznych tímov a potom najmä z 15-ročnej skúsenosti práve z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a zároveň magistrátu Bratislavy a so samosprávnou politikou už som pripravený naozaj ponúknuť aj ľuďom, či už ako potenciálne poslanec v Národnej rade, alebo aj, čo je môjim cieľom, exekutíva, to znamená reprezentant strany Smer, opäť na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, naozaj krok dopredu a mnohé opatrenia a odborný prístup práve čo sa týka sociálnych politík, čo sa týka riešenia nedostatkov trhu práce, štrukturálnej nezamestnanosti. Jedným z kľúčových problémov je výška miest na Slovensku, keďže ako je známe, bez zvyšovania miest nielen minimálnej mzdy, príplatkov, ale všeobecne mzdovej úrovne na Slovensku, najmä riadnych zamestnancov v trvalom pracovnom pomere, nebudú ľudia mať životnú úroveň, ktorú sme si sľubovali už posledné desiatky rokov ako členská krajina Európskej únie. Musíme skončiť v štatistikách už oveľa lepšie ako na poslednom, respektíve predposlednom mieste, čo sa týka životnej úrovne na Slovensku. To je naozaj nelichotivá bilancia. Zrejme všetci už si uvedomujeme posledné roky, že nám utekajú ešte aj partnerské krajiny z V4, Vyšegrádskej štvorky, to znamená naši najbližší susedia, s ktorými sme mali približne rovnakú štartovaciu čiaru. Takže verím, že budem môcť aj vďaka nasledujúcim predčasným parlamentným voľbám, ktoré nás čakajú o menej ako 1 mesiac, a vďaka výsledku, ktorý snáď dosiahne ľavica, sociálna demokracia a hlavne Smer sociálna demokracia na Slovensku, ponúknuť svoju odbornosť a svoje celoživotné pracovné skúsenosti, ale aj osobný vklad, človečinu Slovensku a všetkým ľuďom, ktorí potrebujú, aby sa táto krajina pohla dopredu.